Urobila si to ty? Did you kill your friend? Žiadne odpovede, len slzy, keď vychádzala z väzenia. Toto je žena, o ktorej polícia tvrdí, že spáchala ohavnú vraždu. Údajne dobodala obeť viac ako 100 krát. Míra Velasquezová zdanlivo žila luxusný život, až do svojho zatknutia tento mesiac. Teraz je obvinená z vraždy, za ktorú môže hroziť trest smrti. V prípade, ktorý siaha viac ako 10 rokov dozadu, do roku 2012. Polícia tvrdí, že má DNA dôkazy, ktoré potvrdzujú, že je vrahyňou, ale jej obhajca predkladá zaujímavé argumenty, keďže je teraz na slobode po zložení šokujúco nízkej kaucie. Sme pri prípade, ktorý prináša Law and Crime. Ja som Chris Stewart. Možno si spomínate, keď polícia oznámila, že verí, že našla osobu, ktorá smrteľne dobodala ženu viac ako 100 krát v nevyriešenom prípade z roku 2012. Bola tam detektívka, ktorú premohli emócie a rozplakala sa, keď sa jej opýtali, čo pre ňu znamená priniesť rodine obete pocit, že sa vec uzavrela. Ľuďom, ktorí čakali 14 rokov na spravodlivosť. Ale úprimne, to je len jedna strana príbehu. Aká je tá druhá strana? Aký je pohľad obžalovanej? No, teraz začíname počuť aj od obhajoby Míry Velasquezovej a aký môže byť jej pohľad na túto vec. Tu je video Míry Velasquezovej, obvinenej z vraždy, za ktorú môže hroziť trest smrti. Ako tento týždeň odchádza z väznice okresu Tarrant v Texase. Jej advokát tvrdí, že je nevinná. Kaucia bola stanovená na $450,000, čo, povedzme si úprimne, hovoríme tu o vražde, za ktorú môže hroziť trest smrti. To sa vzhľadom na obvinenie, ktorému čelí, zdá šokujúco nízke. A človek sa musí zamyslieť, čo to znamená pre silu prípadu, ktorý je vedený proti tejto realitnej agentke, matke a manželke. Teraz obhajca Velasquezovej vystupuje na verejnosti a tvrdí, že jeho klientka je nevinná. To možno nie je prekvapením, často to hovoria ľudia nás, ktorí sú najatí na obhajobu tých, ktorí sú obvinení z trestného činu. Ale práve spôsob, akým jej obhajca údajne spochybňuje predstavu, že tento prípad proti jeho klientke bol nepriestrelný, je to, o čom sa tu budeme rozprávať o chvíľu. A naozaj sa musíte zamyslieť. Kam sa Velasquezová odtiaľto posunie? Ako môžu úrady zabezpečiť, že neutečie, vzhľadom na možnosť, že by v tomto prípade mohla byť potenciálne odsúdená na trest smrti? Teraz sa určite nezdá, že by Míra Velasquezová strávila posledných 14 rokov s ťarchou viny za to, že niekomu vzala život. Samozrejme, sociálne siete nám ukazujú len zlomok toho, čo niekto robí. Ale keď sa pozriete na jej sociálne siete, pracovala ako, zdá sa, úspešná realitná maklérka v oblasti Dallas-Fort Worth a zdá sa, že bola vydatá, je matkou syna, ktorý sa narodil rok potom, čo podľa polície údajne zabila svoju priateľku. A teda cestovala naozaj veľa. Paríž, Jamajka, iné časti Európy, Južná Amerika. Myslím, že naozaj žila svoj sen so svojou rodinou po boku. Teraz skôr než sa dostanem k tomu, ako môže vyzerať jej obhajoba, prečo jej obhajca tvrdí, že je nevinná. Chcem vám rýchlo priblížiť, ako polícia tvrdí, že spojila jednotlivé body a dostala sa k Mayre Velasquezovej ako k údajnej vrahyni v tomto prípade. Takže začnime s obeťou, Irou Samou Chávezovou. Mala 33 rokov, keď ju našli mŕtvu v jej byte. Dobodanú na smrť vo svojom byte v januári 2012 v Arlingtone v Texase, nedaleko Dallasu. Opäť, údajne bola dobodaná viac ako 100 krát. Predstavte si, ako dlho to trvalo. A nechcem byť morbídny, ale ako dlho by to v skutočnosti trvalo. Je to hrozné. Jedným z hlavných dôkazov, ktoré polícia zverejnila pre verejnosť pri pátraní po vrahovi, je toto video, o ktorom tvrdia, že pochádza z noci, keď bola Chávezová zavraždená. Je to záznam z bezpečnostnej kamery pred jej bytom, ktorý ukazuje túto nejasnú postavu v teplákoch, ako ide po schodoch. Ide ku dverám jej bytu. Má sklopenú hlavu. Zdá sa, že sa snaží otvoriť dvere, ale potom len čaká. A asi po minúte, alebo tak, vojde dnu. Členovia rodiny išli na druhý deň skontrolovať Chávezovu a vtedy ju našli mŕtvu. Neskôr súdni lekári z okresu Tarrant zistili, že bola dobodaná viac ako 100 krát. Z bytu bolo nahlásené, že z bytu zmizol televízor. Veríme, že vrah zobral televíziu. Detektívi v tom čase vykonali veľmi dôkladné vyšetrovanie, sledovali niekoľko stôp, ale nepodarilo sa im úplne identifikovať podozrivého. Tu je to, čo vieme o mieste činu. Neboli tam žiadne známky násilného vniknutia a práve ste videli to video. Znamená to, že Chávezová poznala svojho vraha?
niekoho, koho by len tak pustila do bytu, možno preto, že tam už predtým bol. Silným vodítkom, ktoré sme mali, bola kvapka čerstvej krvi, ktorú sme našli na nočnom stolíku pri televízore v spálni v byte. Kriminalistické laboratórium zistilo, že vzorka krvi nepochádza od obete a patrila neidentifikovanej hispánskej žene. Detektívi nahrali DNA profil do systému CODIS, čo je národná databáza používaná na porovnávanie DNA profilov v trestných vyšetrovaniach. Ale nikdy sme nenašli zhodu. Takže tento prípad v rokoch 2012, 2013, 2014 a tak ďalej vyšumel do stratená. Nikoho nezatkli. V roku 2016, 4 roky po vražde, bola vzorka krvi poskytnutá spoločnosti na testovanie DNA s názvom Parabon Nanolabs. Opäť, toto bola vzorka krvi, ktorá bola nájdená v byte na televíznom stolíku. A orgány činné v trestnom konaní tvrdia, že bola čerstvá, že pochádzala od niekoho z obdobia, keď podľa nich Cháveza zavraždili. Parabon Nanolabs potom zostavili profil toho, ako by mohol vyzerať majiteľ tej krvi, teda potenciálny vrah. A toto je výsledok. Je to žena, o ktorej sa predpokladá, že má niečo po 20-tke. A keď sa na to pozriete, musíte uznať, že je tu veľmi silná podoba s Mayrou Velasquezovou. Ale v roku 2016 sa toto zverejní, nikoho nezatknú a prípad zostáva nevyriešený. Dostaneme sa do roku 2024 a vtedy sa do toho zapojí FBI. Vezmú vzorku DNA a analyzujú ju pomocou genetickej genealógie. A už sme videli, že toto pomohlo vyriešiť nevyriešené prípady. Je to vtedy, keď vezmete vzorku DNA, v tomto prípade krv, a potom ju porovnáte s verejne dostupnými databázami. Môžete si predstaviť stránky ako Ancestry a zistiť, či existuje zhoda s niekým, kto by mohol byť príbuzný majiteľovi tej vzorky. Začiatkom tohto roka FBI tvrdí, že sa im podarilo tú vzorku spojiť s Mayrou Velasquezovou. Orgány činné v trestnom konaní neuviedli viac podrobností o tom, aké konkrétne zistenie z tej DNA, aby mohli povedať, že práve ona je tou, ktorá zodpovedá tej krvi. Polícia v Arlingtone v Texase potom sledovala Mayru Velasquezovú. Dali ju pod dohľad a čakali, kým vyhodí odpadky. Podľa správ sa stretla na obed s niektorými priateľmi v reštaurácii. A práve vtedy, keď Mayra odišla, zasiahli orgány činné v trestnom konaní. Zobrali niektoré z tých vecí, vrátane vidličky, a podľa správ televízie WFAA táto vidlička údajne vykázala pozitívny výsledok na vzorku DNA, ktorá bola nájdená v Chávezovom dome v roku 2012. Bola blízkou priateľkou obete a bývala len pár míl od miesta činu. S týmito novými informáciami v rukách náš oddiel pre vyšetrovanie vražd začal vykonávať ďalšie vyšetrovanie týkajúce sa pani Velasquezovej. V máji sa im podarilo získať vzorku DNA z vyhodeného odpadu a poslali sme ju do našej kriminalistickej laboratória na ďalšiu analýzu. Laboratórium určilo, že DNA sa zhoduje s kvapkou krvi získanou z miesta činu. Polícia zatkla Miru Velasquezovú. Urobili to pri cestnej kontrole a obvinili ju z kapitálnej vraždy. Teraz, okrem DNA spojitosti, tvrdia, že mobilný telefón obete poskytol náhľad na vzťah, ktorý medzi sebou mali. Nechcú však povedať nič viac o tom, aký bol ich vzťah, okrem toho, že boli blízki priatelia. Tiež hovoria, že Velasquez už predtým bola v Chávezovom byte. Polícia však nemá vražednú zbraň a nevieme, aký by mohol byť motív vraždy, najmä takejto hroznej. Polícia uviedla, že Mayra poskytla polícii rozhovor, ale nechcú prezradiť, čo povedala, okrem toho, že to bude užitočné pre obžalobu. Keď úrady oznámili, že Mira Velasquezová je osobou, ktorá údajne zabila Cháveza, a sledujete túto tlačovú konferenciu, mali ste pocit, že orgány činné v trestnom konaní cítili určitý pocit uzavretia? Je nevinná, kým sa nepreukáže jej vina, ale toto zatknutie bolo v tomto prípade významným momentom. Otvorene povedali, že neveria, že by bol do vraždy Iruce Cháveza zapojený ešte niekto iný. A potom nastane ten moment, keď sa člena orgánov činných v trestnom konaní opýtajú, čo pre neho znamená priniesť uzavretie rodine Cháveza. Lucy Velasquez, prepáčte mi. Prepačte. Penny. Pani Velasquezová bola vypočutá. A v tom rozhovore sme sa dozvedeli informácie, ktoré budú v tomto procese užitočné. Tu teraz nebudem zverejňovať. Boli to priatelia. A pani Velasquezová už predtým bola v tom byte. Ale podarilo sa nám od nej získať nejaké informácie počas rozhovoru.
ktoré pomôžu pri jej stíhaní. A vidíte tam emócie u toho detektíva. Ale to je, keď sa na to pozeráme, ako vo všetkých prípadoch, to je len jedna strana príbehu. Čo na to hovorí obhajoba. Bol táto realitná agentka naozaj niekto, kto si roky budoval život a snažil sa nechať za sebou hroznú spomienku na strašný zločin? Teraz úprimne poviem, že sme zanechali viacero odkazov právnemu týmu Velasquezovej, aby prišli do tejto relácie a pomohli nám pochopiť, čo sa stalo z jej pohľadu. Ale zatiaľ sme nedostali odpoveď. Pozvanie však pre nich stále platí. Jej právnik Frank Sellers poskytol rozhovor televíznej stanici CBS v Dallase a hovorí, že jeho klientka Mayra Velázquez je zmetená, prečo je obvinená z vraždy. Citujem: "Myslím si, že je momentálne úplne paralizovaná. Dnes ráno som ju bol navštíviť a pýtala sa, prečo ide o vraždu, za ktorú hrozí trest smrti. Bola v šoku, keď jej povedali, že je to preto, že bol ukradnutý televízor. Myslím si. Jej slová boli: na čo by mi bol televízor?" Koniec citátu. Pamätajte, televízor bol niečo, čo chýbalo v Chávezovom byte v roku 2012. A Seller sa tiež zdá, že sa zameriava na toto video. To video osoby, ktorá v noci, keď bola Chávezová zavraždená, vošla do jej bytu. Vyšla po schodoch a vošla do bytu. Povedal, citujem: 10 minút potom, čo osoba, ktorú vidíme na videu, vôjde do toho bytu, sa záznam z kamier preruší. Takže si myslím, že najpravdepodobnejší záver je, že osoba, ktorá vypla kamerový systém, bola s najväčšou pravdepodobnosťou aj vrahom. Tiež povedal, že keď sa pozerá na to video, má pocit, že osoba, ktorú vidíte ísť po tých schodoch, je muž, nie žena. Prokurátori sa zatiaľ k týmto vyjadreniam, ktoré urobil Sellers, nevyjadrili. Ale Sellers tiež urobil veľmi zaujímavý komentár o genetickej genealógii a týchto nevyriešených prípadoch, ktoré sa podarilo objasniť vďaka testovaniu DNA. Tento prípad je podľa CBS zrejme jedným z viacerých nevyriešených prípadov, ktoré sa podarilo objasniť len tento mesiac v oblasti Dallasu a Fort Worthu. A CBS vo svojom článku píše, citujem: "Právnik Velasquezovej tvrdí, bez dôkazov, že neverí, že to, že miestne orgány objasnili toľko nevyriešených prípadov, je náhoda." Uvádzajú, že toto im povedal Frank Sellers. A to je zaujímavé. Myslím si, že je dôležité o tom hovoriť. Povedal, citujem: "Určite sa zdá, že za posledné 3 alebo 4 týždne tu bola koordinovaná snaha zverejniť veľa správ o tom, že sa objasňujú nevyriešené prípady." A toto je jeden z tých prípadov, ktoré sa ocitli v tejto sieti. Myslím si, že musel existovať nejaký vládny grant, ktorý bol určený na to, aby sa tieto prípady dali dokopy a pokúsili sa vyriešiť tieto nevyriešené prípady. Teraz Sellers tiež povedal, že požiadal, aby bola kaucia stanovená na $450,000 a hovorí, že prokuratúra proti tomu nenamietala. A to je kaucia, ktorú sudca stanovil, čo je suma, ktorú Velázquez dokázal zložiť. A teraz je na slobode, aj keď je obvinená z vraždy, za ktorú hrozí trest smrti. Podľa správ musí v rámci podmienok svojej kaucie nosiť GPS monitor a nesmie opustiť okresy Tarrant alebo Dallas. Pridáva sa k nám, aby o tom povedala viac. Trestná obhajkyňa a bývalá prokurátorka Safa Robinson Ferreira. Vždy je skvelé mať vás v relácii Law and Crime. Keď som počul 450,000 za podozrivú z vraždy, za ktorú hrozí trest smrti, a vidíte ju, ako odchádza z väzenia, čo vám to hovorí o tomto prípade? Že bola schopná zložiť kauciu a kaucia bola stanovená na menej ako $500,000 na základe tohto obvinenia. Určite je zaujímavé, že jej kaucia bola stanovená výrazne nižšie v porovnaní s mnohými inými prípadmi vražd, za ktoré hrozí trest smrti. Často pri týchto prípadoch vidíte, že obžalovaný je držaný bez možnosti kaucie, bez prepustenia kvôli obvineniam a riziku ohrozenia pre komunitu a tiež kvôli riziku úteku, ktoré by mohli predstavovať, ak by boli nakoniec odsúdení. A preto v podstate nechceme, alebo súd v podstate nechce, aby potenciálny odsúdený vrah utiekol z krajiny alebo mohol ohroziť niekoho ďalšieho. Ale kaucia vo výške $450,000 spolu s GPS monitorom sa zdá byť akýmsi kompromisom. Obvinenia v tomto prípade sú približne 14 rokov staré. Takže v tomto časovom rámci obžalovaná v tomto prípade zrejme viedla produktívny život. Cestovala, získala licenciu realitnej maklérky a žila, zdá sa, zdravý a produktívny život. Vieme tiež, že nemá žiadnu trestnú minulosť. Súd preto bude zvážovať množstvo faktorov, vrátane rizika úteku a ohrozenia komunity, či má alebo nemá trestnú minulosť, o ktorej si myslíme, že ju nemá. Taktiež môžu zohľadniť silu prípadu prokuratúry. A v tomto konkrétnom prípade, ktorý je starý 14 rokov, to neviem posúdiť. Či je ich prípad taký silný, ako by mohol byť, na rozdiel od niekoho, kto je napríklad obvinený z vraždy, ktorá sa stala možno pred rokom
a majú čerstvé, nové, rýchlo získané dôkazy v prípade. A myslím si, že sudca tu v podstate urobil kompromis tým, že jej umožnil zostať na slobode na kauciu s elektronickým monitorovaním. Pretože, viete, bola táto tlačová konferencia, keď oznámili jej zatknutie a bola tam FBI a miestne úrady. A je to tak, že máte detektíva, ktorý sa rozcítil, keď rozprával o momente, keď rodine Jarosimy Chávez oznámili, že ju zatkli. A je to tak, počujete to a viem, že to je len jedna strana príbehu. Bolo tam také takmer, viem, že sú to len obvinenia, ale bol tam pocit uzavretia, že sme to dokázali. A nebol by som predpokladal, že o týždeň neskôr ju uvidíme vychádzať z väzenia. Pokiaľ ide o staré nevyriešené prípady, a videli sme veľa takýchto prípadov vyriešených, táto genetická genealógia bola, viete, veľmi úspešná pri pomoci rozlúsknuť prípady, ktoré sa v určitom období zdali byť neriešiteľné. Ale ako to ovplyvňuje prípad, keď vieme, že hovoríme o dôkazoch, ktoré boli zhromaždené a rozhovoroch, ktoré boli vtedy urobené? Hovoríme o niečom spred 14 rokov? Určite to môže ovplyvniť prípad, a to skôr pozitívne. Myslím si, že jedným z dôvodov, prečo nebol nikto zatknutý až do nedávna, je nedostatok dôkazov DNA, alebo aspoň možnosť testovať tieto genetické dôkazy DNA. To nakoniec ukázalo, že ona bola údajnou podozrivou v prípade. A myslím si, že často sa stáva, že ako sa veda vyvíja a ako sa vyvíja právny systém, zavádzajú sa ďalšie mechanizmy, aby sa zabezpečilo, že viete, testovanie DNA a ďalšie vedecké dôkazy sú predkladané a spracovávané vhodne a správne. A opäť, ako sa svet, viete, mení s umelou inteligenciou a všetkými ďalšími možnosťami, je väčší tlak na to, aby sa takéto druhy trestných činov dokázali vyriešiť. Pretože si tiež myslím, že ak ste jej obhajca, viete, tieto dôkazy boli zhromaždené ešte v roku 2012 a odtedy sa určite zmenilo, ako policajné oddelenia zhromažďujú dôkazy na mieste činu. Ako, viete, aby ste sa na to pozreli očami obhajcu, ktorým ste, myslím, ako môžete napadnúť napríklad časový rámec a možno aj to, že polícia sa zdá byť dosť sebavedomá v spôsobe, akým boli dôkazy zhromaždené, ale ako to funguje pre obhajobu, aby mohla povedať, myslím, toto sa stalo už tak dávno. Určite. Jedna z vecí, na ktorú sa obhajca naozaj zameria, je reťazec manipulácie s dôkazmi a tiež neschopnosť uchovať tieto dôkazy DNA. Takže musíme vedieť, kto odobral túto vzorku DNA, kedy bola odobratá, cez koľko rúk prešla, predtým, než bola uskladnená, predtým, než bola testovaná. A bola narušená integrita týchto dôkazov DNA. Takže opäť, kto k nim mal prístup? Ako boli uskladnené? Boli v bezpečných a vhodných podmienkach? Viete, ak boli v chladiacom boxe, viete, bola teplota vhodná a všetky tie veci, ktoré by mohli ovplyvniť, či by dôkazy DNA mohli byť akokoľvek pozmenené. A obhajca povie, počúvajte, tento prípad je starý 14 rokov. Pravdepodobne ste tieto dôkazy nezískali správne. Mali ste ich takto dlho. Boli uskladené vhodne a správne, aby sa zabezpečila integrita týchto dôkazov DNA. A čo si ľudia často neuvedomujú je, že 14 rokov je dlhá doba. Takže osoby, ktoré boli zodpovedné za získanie týchto dôkazov, musia byť predvolané ako svedkovia, aby vypovedali na súde. Bohužiaľ, niekedy ľudia zomrú. Ak je to tak v prípade kohokoľvek, kto mohol byť súčasťou reťazca manipulácie s dôkazmi a získavania tohto DNA dôkazu, určite to ovplyvní silu prípadu obžaloby a to, koľko toho budú môcť dokázať. Pretože ak máme svedkov, ktorí nemôžu vypovedať, alebo sú neprítomní, alebo ak vtedy neboli veci zaznamenané týmito svedkami a dnes už tu nie sú, aby pred nami vypovedali, to určite bude prekážkou pre obžalobu. Viete, keďže ja som samozrejme mimo tohto vyšetrovania, všetci sme a sledujeme to. A je to tak, že v mnohých týchto prípadoch máte DNA dôkaz, pri ktorom si poviete, majú ich. Že? To je ono. Videli sme, viete, iné nevyriešené prípady, ktoré boli rozlúsknuté, kde možno DNA bola prítomná. Pamätám si v jednom prípade, že DNA bola pod nechtami obete a ukázalo sa, že bojovala. A v inom prípade DNA môže byť napríklad na vražednej zbrani. V tomto prípade spojenie cez DNA dokazuje, že vieš, táto kvapka krvi pravdepodobne patrí Míre Velasquezovej. A polícia to tvrdí. A som si istý, že o tom bude diskusia, že tá kvapka krvi bola ešte dosť čerstvá na to, aby zapadala do časovej osy, keď táto záhadná postava vstúpila do jej bytu v noci, keď bola zavraždená.
Ale je to tak, čo ti na tom príde zvláštne, je to kvapka krvi na televíznom stolíku. Nie je to kvapka krvi, ktorá by bola na vražednej zbrani alebo niečom podobnom. Zdá sa, že to je priestor pre obhajobu, aspoň na základe toho, čo vieme. A som si istý, že je tu veľa ďalších dôkazov, o ktorých nevieme. Ak boli tieto ženy kamarátky, tak ako to bolo vykreslené, je veľmi pravdepodobné, že DNA obžalovanej by sa aj tak nachádzala v jej byte. Ak ju niekedy navštívila, ak si ho niekedy trávila čas u nej doma, potom je veľká pravdepodobnosť, že DNA obžalovanej by sa tam nachádzala tak či tak. Teraz, skutočnosť, alebo to, čo veríme, že bude skutočnosťou, je, že dôkaz DNA patrí obžalovanej a bol na televíznom stolíku. Určite to vytvára predstavu, alebo nepriamo vytvára predstavu, že mohla spáchať tento zločin. Je to stále jednoznačný prípad? Nie. Stále nemáme vražednú zbraň. Nevieme, ak vôbec nejaký dôvod mohol byť motívom. Nie, že by prokuratúra musela dokázať motív, ale musí to dávať zmysel. Viete, obvinenie tu je, že došlo k vražde. Myslím, že tam bola zapletená aj nejaká televízia, krádež televízora, takéto veci a byť dobodaný 100-krát je určite zločin z vášne. Takže čo sa stalo pred týmto incidentom, čo by ukázalo, že obžalovaná mala skutočne dôvod alebo motív spáchať tento zločin? Čo mi tiež udrelo do očí je, že sa zdá, že existuje nejaké zábery z kamerového systému na dome obete, ktorý ukazuje postavu vchádzajúcu približne 10 minút pred tým, ako sa záznam preruší. Obhajca v tomto prípade naznačuje, že sa zdá, že ide o muža. Takže je tu ešte niekto iný, kto mohol byť podozrivý? Vieme, že prokuratúra v tomto prípade tvrdí, že nie je. Ale to je stále niečo, čo treba do určitej miery preskúmať, pretože keď vidíte prípady, kde došlo k bodnutiu 100-krát, určite ide o zločin z vášne. Vieme, že prípady domáceho násilia, ak je to muž, alebo mohol byť muž, určite pri prípadoch domáceho násilia existujú scenáre, kde ak je to muž a možno je to bývalý partner alebo medzi nimi prebiehalo nejaké domáce násilie, ak tam naozaj bol muž a stále nevieme, to je predmetom diskusie, pravdepodobnosť, že ide o prípad domáceho násilia. Na rozdiel od vraždy spáchanej priateľom. Ako by ste to mohli dokázať? Pretože máme toto video Miry Velasquezovej, ako len kráča. Viete, je to prvýkrát, čo ju vidíme naživo. Viete, namiesto fotiek zo sociálnych sietí. Vidíte ju a bola tam aj miestna televízia, keď ju prepúšťajú z väzenia na kauciu. Ale spôsob, akým to bolo prezentované, bol iný, než napríklad táto osoba, o ktorej polícia verí, že je to ona. V roku 2012, ako ide po schodoch tohto bytového komplexu. Ako by ste, ak ste prokurátor, dokázali, a myslím, že to platí pre obe strany, pretože to platí aj pre obhajobu. Ako viete dokázať, že je to ona. Predpokladám, že ak ste obhajca, ide to na súd. Ako necháte ju prejsť sa po súdnej sieni. Myslím, že ľudia ju môžu očividne vidieť, pretože sa na ňu pozriete a je to niekto, kto má na sebe tepláky, pozerá sa dole. V tom momente je ťažké povedať, kto to je. Mohli by ste dokázať, že to je alebo nie je Mira Velasquezová? A pýtate sa správnu otázku, pretože pri tomto prípade tento prípad bude závisieť od identity. Už vieme, že je nesporné, že táto žena bola zavraždená. Je nesporné aj to, akým spôsobom bola zavraždená. Ale ide o identitu osoby, ktorá tento čin spáchala. Takže aby sme dokázali alebo vyvrátili, že to bola obžalovaná v tomto prípade. A ja ako obhajkyňa verím, že to bol muž, ako tvrdí jej obhajkyňa. Máte úplnú pravdu. Požiadam ju, aby vstala. Požiadam ju, aby sa prešla. Tomu sa hovorí názorný dôkaz. Aby sa prešla po súdnej sieni, aby porota mohla fyzicky vidieť, ako vyzerá, alebo tiež získať fotografie, ako mohla vtedy vyzerať. Viete, bola jej dýška zhodná s osobou, ktorú zachytila kamera? Viete, zodpovedala jej váha v ten deň a v tom čase osobe zachytenej na kamere? Alebo to viac zodpovedalo tomu, čo bude tvrdiť obhajoba, teda mužovi? A vie to z pohľadu obhajoby, budete ju chcieť postaviť tam hore, nechať ju prejsť pred porotou, aby ste ukázali, že to nezodpovedá totožnosti osoby na zázname z bezpečnostnej kamery. Ak som prokurátorka a poviem, nie, toto je tá žena, toto je tá osoba a nie je to muž, potom poukážem na to, že viete, nemôžete prinútiť obžalovanú, aby svedčila. Ale urobím všetko preto, aby som poukázala na obžalovanú pri obhajobnom stole. Tu, keď hovoríme o totožnosti osoby na tomto videu, postava obžalovanej v tom čase alebo jej telesná konštitúcia v tom čase zodpovedá osobe, ktorá bola na tom videu. Áno, možno mala v tom čase na sebe mikinu s kapucňou. Áno, možno mala na sebe ďalšie oblečenie, ale jej postava zodpovedá osobe, ktorá je na tomto videu, na tomto kamerovom zázname. A tiež, kto by vedel, kto by navštívil ten byt a kto by mal dôvod vedieť, že tam je bezpečnostná kamera a kto by ju mohol odstrihnúť a vedel by, ako to urobiť. To je tiež naozaj dobrý postreh, áno, pretože ja by som ani nevedel, ako to urobiť sám. A kto vie, v roku 2012, myslím,
prístup k takýmto veciam, vieš, aj to je nejasné. Myslím, že to siaha až do roku 2012 a máš pocit, že video mohlo byť zverejnené, keďže tento prípad bol tak dlho nevyriešený. Zaujímavé vyjadrenie od právnika Miry Velasquezovej Franka Sellersa. A CBS uvádza, že povedal niečo v zmysle, alebo jeho citát je: určite to vyzerá, že za posledné 3 alebo 4 týždne tu bola koordinovaná snaha zverejniť veľa správ o tom, že sa podarilo vyriešiť staré nevyriešené prípady. V tomto prípade, toto je jeden z tých, ktoré boli zachytené v tejto sieti. Myslím si, že musel existovať nejaký vládny grant, ktorý bol použitý na spojenie týchto prípadov a pokus o vyriešenie týchto nevyriešených prípadov. Čo, vieš, oni na tom pracovali, vieš, a môžeš nájsť správy, ktoré siahajú až do roku 2012, 2016, 2020, 2024. Vyzerá to, že sa snažili tento prípad vyriešiť už veľmi dlho. Je to zhoda okolností, že veľa týchto starých nevyriešených prípadov sa darí vyriešiť približne v rovnakom čase. Myslím si, že sa pravdepodobne len snaží spochybniť to, čo bolo. Vieš, ako by sa stávalo normou, že tieto nevyriešené prípady sa nakoniec podarí rozlúsknuť a je tu niečo, čo, vieš, policajné oddelenia rady robia. Keď ide o DNA, všetko to vedie k otázke, aké ťažké je pre obhajcu spochybniť zistenia. Či už ide o genetickú genealógiu alebo akúkoľvek inú súvislosť na základe DNA. Môže byť veľmi ťažké spochybniť tieto zistenia. A preto sa obhajca nakoniec snaží spochybniť spôsob, akým boli dôkazy DNA uchované. Tiež spochybniť spôsob, akým bolo testovanie vykonané, aby tvrdil, že nie je spoľahlivé. Takže ak tento prípad pôjde pred súd, očakávam, že jej obhajca v určitom momente povie, že testovanie nie je spoľahlivé. Integrita vzorky DNA bola narušená a nebola uchovaná vhodným spôsobom. Spochybňovanie osôb, ktoré vykonávajú testovanie, sú naozaj kvalifikovaní na vykonávanie takéhoto testovania. Majú nejaké iné prípady, kde mohli nesprávne identifikovať DNA alebo mali nejaké chyby so vzorkami DNA, ktoré mali predtým? Všetky tieto veci budú zohrávať úlohu a všetky tieto veci bude obhajca chcieť spochybniť. Okrem toho, v tomto konkrétnom prípade aj záznam z bezpečnostnej kamery. Očakávam, že obhajca tu bude tiež argumentovať, že neexistoval žiadny motív, prečo by obžalovaná spáchala tento čin. Viete, prečo by chcela ukradnúť televízor. Viete v tom čase možno, mala svoj vlastný televízor, alebo nech už ten argument bude akýkoľvek. A ide o to, že v konečnom dôsledku, keď štát predkladá takéto prípady, musí dokázať každý jeden prvok každého jedného trestného činu bez akýchkoľvek rozumných pochybností. V tomto prípade vieme, že ide o prípad vraždy, za ktorú môže hroziť trest smrti. Nie len to, ale budú musieť dokázať aj totožnosť osoby, ktorá tento čin spáchala. A obhajoba na to zaútočí, že DNA nestačí, že boli priateľmi, že tam už predtým bola, že jej DNA tam už bola, pretože tam spolu trávili čas a že táto krvná škvrna nestačí na to, aby obžalovanú odsúdili za vraždu. A uvidíme, čo sa stane, pretože sa zdá, že orgány činné v trestnom konaní si ešte veľa vecí nechávajú pre seba. Vieme o krvi, vieme, že sú tam nejaké informácie z mobilného telefónu, viete, doplňujúce informácie, ale áno, musíte si myslieť, že tam je niečo, čo ešte nezverejnili, uvidíme, čo sa stane. Ale veľmi zaujímavý prípad a je to prípad, kde táto rodina čaká 14 rokov na odpovede. A uvidíme, či toto je odpoveď na to, kto im vzal milovanú osobu. Safa Robinson Ferreira, obhajkyňa v trestných veciach, bývalá prokurátorka. Vždy je skvelé mať vás v relácii Law and Crime. Ďakujeme, že ste boli s nami. Ďakujem, Chris, že ste ma pozvali. To by bolo všetko pre dnešný prípad v relácii Law and Crime. Sledujte nás na YouTube a Spotify, vysielame aj na Peacocku. Ja som Chris Stewart, uvidíme sa na budúce.